anglická, alebo ako sa hrajú koncovky s rôznofarebnými strelcami. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšik a vítam vás pri partii dvoch dám alebo dvoch žien, silných žien, veľmajsteriek. Bielými hrala ukrajinská veľmajsterka Anna Muzičuk 2504 a čiernymi hrala Číňanka Tang 2523, naozaj veľmi silné, silné superky. No a táto partia je veľmi pekná, veľmi poučná a vybral som ju ešte aj z toho titulu, že sa hrá anglická, tu si často neukazujeme. No a koncovka, tam si povieme o tom samozrejme niečo zvlášť. Ale ešte predtým, než sa k tejto partii dostaneme, nezabudnite dať subscribe a odber tohto kanálu, aby sme sa tu mohli pravidelne stretávať. Poďme na to. C4, takže máme anglickú, máte radi anglickú, napíšte mi do komentára. Jazdec na F6, jazdec C3, E5, G3, C6, jazdec na F3, E4, napadnutý jazdec, jazdec D4, SC5, znova s tempom, jazdec na B3, napadol toho strelca, strelec ide na E7, strelec G2 je napadnutý pešiak, musíme ho kryť, takže prichádza D5, CXD5, CXD5, D3 hneď sa snaží zautočiť, vlastne tlačiť na toho pešiaka na E4, a on to BE. XDTI, dáma na DTI, no a iba teda malé zastavenie, opäť treba si uvedomiť, sme stále ešte ako keby vo fáze otvorenia, ale vznikla nám tu zaujímavá pešiaková štruktúra a to, že čierny hra je s izolovaným pešiakom, čím teda získava trošku viacej priestoru, na druhú stranu prechod do nejakej koncovky môže byť pre toho čierneho nevýhodnejší. Jazdec na C6, malé ošáda. No a biela ide hneď do toho, jazdec na D5, dáma D5, strelec na F6, teda nemení hneď tie dámy, necháva to ako keby s tempom a môže sa zdať, že OK, tá čierna stratila pešiaka, ale zase ide o to, že má ako keby tú aktivitu, pretože tým, že ten strelec stojí na F6, tak blokuje ako keby vývin strelca na C1, tým pádom aj veže na A1 a oveľa rýchlejšie si dokáže rozohrať figurky. Strelec na E3, ona teda kašle na pešiaka, necháva ho, že prípadne aj kľudne si vezmi, ale chce ísť do vývinu. Dáma D5, strelec na D5, jazdec na B4, toho pešiaka stále neberie, naopak napadla vlastne týmto jazdcom strelca na D5, ten sa stiahuje na E4, strelec na H3 s tempom, teda vývin, napadli sme vežu, veža na D1 na voľný stĺpec a veža na E8, taký zaujímavé, že zrovna teda s touto vežou a tú vežu na F8 si tu necháva takú zašpecovanú. Priznám sa, toto sú ťahy, ktorým ja osobne teda veľmi nevždy rozumiem. Niekedy to dáva zmysel, keď vlastne chce ísť tým pešiakom dopredu. Ale tuto nejak úplne som nenavnímal. Ale napíšte do komentáru, že čo vy si myslíte o takýchto ťahoch, že či nie je možno lepšie ísť druhou vežou, ale OK. Pomená to, zahrala F3, je inak napadnutý ten strelec, to je dôležité povedať. No a tu vidíme vlastne hneď asi aj tú myšlienku tej čiernej, pretože tá čierna teda odvážne zobrala toho strelca na E4 a odovzdáva kvalitu s tým, že vlastne títo pešiaci sú izolovaní dvojpešiaci vlastne, takže akože ľahšie sa budú brať nejakým spôsobom. Napadnutý aj pešiak na B2. A plus teda ten bielopolný strelec, tá biela nemá vlastne oponenta, stojí na takom jedovatom poli, kde práve bráni nejak akože tomu kráľovi úplne že výsť. A tu častokrát môžu nastať aj rôzne mlinčeky, alebo proste dokonca maty na F1, ale to sme samozrejme veľmi ďaleko. No, ona to mala samozrejme premyslené nejakou takouto, že vidličkou, jazdec na C2, napadla vežu a strelca. Teraz akože také veľmi pekné, nazvem to, že odpovede s tempom, že hneď sa teraz neplaším, že bože, čo máme robiť, ale zobrala jednoducho pešiaka na A7, nechá si zobrať tú vežu, veža na A1, veža na A8 napadla toho strelca, strelec ustupuje na D4, strelec sa stiahuje na E6, strelec krát F6, teraz vlastne takáto zaujímavá výmena a nebere toho strelca, aby si neozbila pešiakov, ale BN práve na B3, nemôže brať, lebo došla by o vežu. Strelec na D4 ide naspäť, veža na A2. No a tuto možno prišlo také ťažšie rozhodnutie tej bielej, pretože ak by jednoducho tú vežu vymenila, ukážme si,
tak táto koncovka z EME skončí asi hneď podaním Uga Emiza, pretože síce má bieleho pešiaka viacej, ale sú to rôznofarební strelci a v podstate ten pešiak je dvojpešiak. No, ale biela teda ukázala, že chce bojovať na výhru, alebo na teda zabojovať o ten celý bod a uhla s tou vežou na C1. OK. Išlo veža na A8, samozrejme, aby sme si nedostali mat. No a tu sa dostávame do tej vlastne fázy veľmi zaujímavej koncovky, kedy máme vlastne vežu na šachovnici plus sú rôznofarební strelci. Veľmi, veľmi ako keby Emizový koncept samotnej koncovky, ale pozrite sa, ako biela metodicky, naozaj, že metodicky, krásne metodicky, zosilovala tú hru a napokon to nebola náhoda, že vyhrala. Ona jednoducho zrazu to iba sa zlomilo celé tej čiernej, no a sa vzdala. Prvá vec vo vežových koncovkách, veža patrí na 7. radu. Hej. Napadli sme pešiaka a zároveň blokujeme nejaký výbeh toho čierneho kráľa. OK, prišlo B5, samozrejme nedáme toho pešiaka len tak. Veža na C5, napadla ho, strelec na C4, pokryl. Veža na G5. No a snaží sa vytvárať ako keby slabiny v pozícii tej čiernej. Teda zahrala akože veľmi pekný plán, pretože prišlo veža na G5 a pešiaka na G7, ten sa dá vlastne keď iba jedným spôsobom, G6, a poviete si, že bože, čo je to za blbosť, ale nie je to blbosť, pretože vlastne tým G6 si tá čierna oslabuje celú tú pozíciu, pretože zrazu strelec na D4 dovidí až úplne dovnútra celej tej pozície a vlastne od teraz, keď tá biela sa vráti vežou, tak bude vždycky hroziť vlastne na tej poslednej rade nejakým spôsobom mat. Veľmi pekný koncept, to sa aj stalo, veža na C5, vlastne ona to vežou hneď uhla a vynutila vlastne teda to oslabenie, o ktorom sme hovorili, strelec na E2. Napriek tomu vám počítač stále povie, že tá pozícia je plus minus v zásade premizová alebo vyrovnaná, ale v praktickej hre vidíte, že to nie je také jednoduché. Král na F2, strelec na C4, strelec na F6. Ďalší taký akože dôležitý moment, pretože strelec na F6 teraz je tu, že extrémne silný, nakoľko berie tomu čiernemu kráľovi absolútne nielenže nejaké ústupové polia alebo polia, že by on sa chcel dostať niekde do centra alebo niečo, ale naopak ešte ho tam ako keby tak zacvakol a budú mu hroziť maty. Toto je veľmi nepríjemný koncept. Sledujte to. A vďaka tomu, že vlastne ten bielý kráľ tu nemá nejak pešiakov okolo seba, tak on jemu nehrozia maty. A tým pádom je úplne v pohode. H6. V podstate H6 je OK, robí si tu nejaké poličko unikové, ale tiež to veľmi nepomáha, lebo aj keby kráľ vstúpil na H7, tak veža, ak sa dostane na H8, stále to bude jednoducho mat. G4. Strelec na E6 napadol. Veža zobrala na B5. Strelec zobrala na G4. No a teraz sa vymenili ako keby títo dvaja pešiaci. Lenže teraz vlastne biela získala to, že má v podstate na šachovnici takzvané, že koncept dvoch rozieb. Tá jedna hrozba je hrozba tohto matu, o ktorom sme hovorili. Tak toto vyznačím. Toto je hrozba číslo 1 a hrozba číslo 2 je voľný pešiak. Napriek tomu, že sú rôznofarební strelci, je to proste hrozba. Biela má voľného pešiaka, ktorý dokonca môže byť ľahko podporovaný či už kráľom, alebo vežou, alebo dokonca aj strelcom. A zrazu máme dve veľmi silné hrozby a to už zrazu nie je jednoduché brániť, dokonca ani pre takú silnú čínsku veľmajsterku, ako Tan je. Prichádza H4, král F8, treba zabrániť nejakým výpadom toho čierneho krála, veža na B7, král na E8, nepúšťame ho preč, nepúšťame ho dokonca ani na to D8, dáme šach, no a teraz, akože aké rozhodnutie, ak ustúpi, tak prichádza jednoducho o vežu, pretože príde šach, no tam ani nemôže ísť bum, vezmem vežu, takže oťažný šach, takže musí sa vrátiť naspäť, to je v podstate jediná možnosť. Veža na B7 skúsila, ide naspäť, nie, nebude opakovať ťahy. Oni mali v tejto chvíli, len aby ste tomu chápali, že prečo vlastne spraví ťah, vráti sa do tej istej pozície a potom ťaha niečo iné. Oni mali vlastne v tejto chvíli už jednu alebo dve minúty a za každý ťah oni získavajú 30 sekúnd, takže si tak ako keby v odzovkách nabili čas. Král E8, no, král E3, takže treba zapojiť toho krála, pretože strelec s vežou stoja jednoducho na najlepších možných miestach.
Veža na A6, napadnutý strelec. E5, krásna spolupráca, pešiak, strelec. Toto je naozaj, ak máte radi napríklad doma, že minimalistický štýl, tak toto je aj partia v štýle, že minimalistický štýl, že mám minimum zdrojov, ale dokážem vytvoriť maximálny ako keby ich tlak alebo účinok. Strelec na E6 a ideme tá druhá rozba, B4. Veža na A1, B5. G5, OK. Takže toto zase nemôžeme dopustiť, výmena, výmena. A to je dôležité, že tá biela vlastne toho ani pešiaka nebere, ale postupuje práve s tým bečkom i pešiakom a snaží sa vlastne vytvoriť čo najsilnejšiu tú druhú hrozbu, o ktorej sme hovorili. Veža na A8 musí sa vrátiť. OK, aktivizujeme ešte kráľa. Ten stále proste na E3 síce stojí OK, ale stále on dokáže byť aj povedzme, ja neviem, na D6 a odtiaľ dokonca hroziť matmi. Strelec na H3. Teraz ho už zobrala, pretože už ten pešiak by sa tiež mohol rozbehnúť, čo nechceme úplne že dopustiť. Išlo strelec na G2, napadnutá väža, väža na C7, väža B8, napadnutý pešiak. Ak pôjde dopredu, samozrejme toto by sa samozrejme tá čierna úplne tešila, lebo by to zobrala väžou, bum bum bum, a v tejto chvíli je to úplne remiza, takže to zase odtiaľ potiaľ, ale práve král úplne že včas pristupuje, bráni toho pešiaka. A všetky figúry bielej sú absolútne koncentrované na to, aby tú partiu biela čoskoro vyhrala. Veža na B7, opäť nechceme meniť, lebo by to viedlo k remíze. Veža na C6, kráľ na F8. On teda hľada tú cestu, cez tieto polia on sa jednoducho nevie veľmi dostať, takže hľada tú cestu, povedzme, asi nejak takto. No a prichádza šach. Teraz ten král má jedno jediné ústupové pole na G7, šach, práve vďaka tomu pešiakovi na E5, musí ústupiť. Áno, ak by išiel ten král na G6, tak vlastne hneď v tejto chvíli prichádza veža na G8 a stráca strelca na G2, takže opäť vynútený ako keby postup král na H6, ale prichádza už iba záverečný, na H7 zahrala, prichádza veža H8 šach, král G6 a veža na G8, takže ona vlastne ten zisk toho strelca tak či tak vynútila, alebo ten král nemal kde ustúpiť. No a v tejto chvíli sa teda tá čierna vzdala. Keby sme si pozreli iba túto pozíciu, povieme si, že jasné, tak čierna tú koncovku hrala blbo. Nie, treba povedať, že biela hrala tú koncovku fantasticky a naozaj, že krásne metodicky nám ukázala, ako z minimum zdrojov vlastne docieliť výhru. A pokiaľ teda máte záujem o štúdium koncoviek, tak práve túto by som vám dal aj do pozornosti. No, ale ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, za vaše lajky, komentáre, odber tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.